Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážení poslanci, pokračovali by sme, až môžem, v obecnom zastupiteľstve. Ospravedlnila sa nám pani inžinierka Považanová z dôvodu pracovnej zaneprázdnosti musela odísť. Takže poprosím zaznačiť do zápisnice, že pani Považanová odišla. Prešli by sme na nakladanie majetkom obce. Jaroš Miroslav, vecné bremeno. Zámer zriadenia vecného bremena na pozemku parcele EKM 569/3, ostatná plocha o výmere 2645 m2, nachádzajú sa v katastrálnom území Kopanice. Pozemok je vo vlastníctve obce Hodruša Hámre ako budúci povinný z vecného bremena. Prospech inžiniera Miloša Jaroša, veľké záluži ako budúci oprávnený z vecného bremena. A to vecné bremeno spočívajúce v práve uloženia zemného káblového vedenia. Citovaný pozemok bude dotknutý realizáciou stavebného objektu prípojka NN a prívod NN. Budovanej k elektrickému rozvádzaču umiestnenému na parcele CKN 246/3 vo vlastníctve žiadateľa. Budúce vecné bremeno bude zriadené na časti pozemku parcelné číslo 569/3, registra parcela E, ostatná plocha, katastrálne územie Kopanice, obec Hodruša Hámre, okres Žarnovica, zapísaný na EOV číslo 399, vedený okresným úradom Žarnovica katastrálnym odborom. Budúci oprávnený z vecného bremena zabezpečí vypracovanie geometrického plánu, ktorý bude vymedzený rozsah vecného bremena. Budúci povinný z vecného bremena sa zaväzuje zriadiť na uvedenej nehnuteľnosti vecné bremeno v prospech budúceho oprávneného z vecného bremena, spočívajúce povinnosti budúceho povinného z vecného bremena strpieť a na časti nehnuteľnosti. Po A. Zriadenie a uloženie inžinierských sietí, presný rozsah obmedzenia nehnuteľnosti bude vymedzený geometrickým plánom na vyznačenie vecného bremena po vybudovaní inžinierských sietí. Po B. Užívanie, prevádzkovanie, opravy a odstránenie inžinierských sietí rozsahu vymedzenom geometrickým plánom na vyznačenie vecného bremena po vybudovaní inžinierských sietí. Po C. Vstup osôb a výjazd voziteľ z dôvodu prevádzky údržby, oprav a rekonštrukcie inžinierských sietí budúcim oprávnením z vecného bremena na pozemku parcely EKN 569 v rozsahu vymedzenom geometrických sietí. Za podmienok. S povinnosťou vypracovania geometrického plánu za účasti pracovníka OCU, s povinnosťou úhrady geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených za zápisom vecného bremena, oprávnením z vecného bremena, s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vyhotovením zmluvy o vecnom bremene. Máte nejaké? Pripomienky a zápisnica majetkovej komisie. Majetková komisia doporučuje zriadiť vecné bremeno. To je zámer. Zámer. Vlastne realizácia bude až po tom, keď budeme vedieť presne podľa geometrického, ale že môže vypracovať a môže viac menej to robiť, lebo nakoniec budeme vedieť po realizácii toho diela, dá sa už vecné bremeno, lenže s tým schvaľujeme. Ešte chcem pripomenúť, čo som ešte nehovoril, môžete za to vecné bremeno určiť určitú odplatu. Pohybuje sa do toho od 50 do 100 eur,
že to takéto vecné bremeno. Je, to sú jednorázové poplatky. To sú jednorázové poplatky. Žarnovica napríklad má 3 eurá na meter štvorcový. To je dobrá pripomienka, to radi budeme počúvať, lebo zháňame peniaze, nie. A... Takže záleží na vás, že či dáte na meter štvorcový, čo by bolo, si myslím, pre tých dotyčných reálnejšie aj sa, a bolo by lepšie, ale to je jednorázový poplatok pri zriadení vecného bremena. Žarnovica má zrejme okolo 3 eur meter štvorcový. Koľko poviete? Tam je ešte správny poplatok za rozkopávku cesty 99,50. Pozor! Je tam správny poplatok 99,50 za rozkopávku cesty a musí dať do pôvodného stavu. Ale snažíme sa tlačiť takým spôsobom, aby kde sú aspoň ako také tie asfalty alebo sú, aby to robili prietlakom, aby nenarušili, pretože ako náhle sa tá cesta rozkope, či to uspraví tak alebo onak, tá cesta sadne, to popraská, príde zima a budú tam jamy. Budeme sa snažiť a dá sa do podmienok, to je, ale to je pri prípojke elektrickej, že pokiaľ je to možné, tam dať pretlak. To isté, ako sme dali za podmienok, keď neprekopávali cesty, keď robili optiku, sme dávali takmer všade pretlak. Nesúhlasili sme s rozkopávkami. Ale to už bude naša záležitosť pri riešení. Ani málo kedy sa stane, že cestári dajú vám povolenie na nové. Akú cenu určite budeme podľa Žarnovici 3 eurá na meter štvorcový, alebo chcete väčšiu, menšiu? Dobre, zámer teda schválime takýmto spôsobom, že súhlasíte s 3 eurá za meter štvorcový po zrealizovaní a vlastne po vyhotovení geometrického plánu. Áno? To je za zriadenie vecného bremena pre tohto pána inžiniera Jaroša s týmto, ako som prečítal. Je niekto proti? Ďakujem pekne. Môžeme ísť ďalej. Tie 3 eurá si... My sme si mali odsúhlasiť, nie? Ako to platí pre všetky, na veškeré všetky vecné bremena. Nie, každý jeden sa bude zvlášť odsúhlasovať. A je to jednorázový, hej? Tak... Jednorázový, ale... Pri každom zvlášť, môže sa stať, že tam bude... Nemusíte vysúhlasiť vždy s 3 eurami. A to je na meter štvorcový dotknutej parcely? Áno. Môže byť parcela strašne veľká? Nie, len to, čo vymedzí geometrickým plánom. Právo prechodu bude cesta. Bude mať 1000 štvorcov, tak zaplatí 3 eurá za štvorcov. Za vecné bremeno. Jednorazovo. No, ale to bude už teraz v každom prípade. Nie. Nie každý prípad je. Ale myslím, či len to, čo teraz preberáme, alebo čo budeme aj ďalej. Za každým vám to pripomeniem, že budete schvaľovať výšku odplaty za zriadenie vecného bremena. Áno, takže keď už aj nové zastupiteľstvo bude, tak vy to dobre. Šarkáni Jozef, Štefán. Žiadosť o zriadenie vecného bremena, právo prechodu. To je on, Šarkány. Šarkány, Štefán a Margita, ak viete, kde sa to nachádza? Dobre. Spočívajúce právo prechodí pešo a prejazdu motorovým vozidlom a mechanizmami cez tento pozemok na susediace pozemky oprávnených parcely CKN 78/1 a CKN 78/2 zapísané na LV číslo 1278 KU Banská Hodruša k rodinnému domu súpisné číslo 161, nakoľko je to jediná prístupová cesta k uvedeným nehnuteľnostiam. Nebudem vám to celé čítať, zhruba je to isté, čo som vám prečítal. Jedná sa o cestu pri kostolíku v Jalšovej, tej chalúpe po ľavej strane.
Majetková sa ako k tomu vyjadrila? Majetková komisia sa ako vyjadrila k Šarkániu? Že doporučuje zriadenie vecného bremena vymedzením geometrického plánu, vymedzené geometrickým plánom, nakoľko je to veľká parcela a zasahuje do širšieho verejného priestoru. Sam Šešovica nevie, kde ten motorista. Jalšová, Postolí. Akože rozumiem, ale že vlastne tá, to, kde sa ide zriadenie, to je vecné bremeno, to je... Obecné. Pozemok je cesta, aha, ale to je mimo cesty pozemok, aha, a jemu je ten cestný pozemok prístup k jeho chalupe. A aha, to tak sa nachádza medzi našou miestnou komunikáciou a jeho chalupou. Aha, tak. Ale ten pozemok vlastne spojovací je, ale nie je celý, ale len čas, komisia nabrala len čas pozemku na ten prístup k jeho chalupe. S tým, že pán Šarkány to chcel kúpiť, ale majetková komisia to zamietla, že odpredaj nie. Z toho dôvodu, lebo je to obsluhný priesom ku kostolu, to je jedna vec. A druhá vec, viac menej z cirkvou sme sa už dohodli, že ten pozemok budeme zamieňať nejakými pozemkami pod, pod požiarnou zdrojnicou na Kopaniciach aj to. Trošku by som možno, že to upravil s tým, že by sme mali tam upraviť tonáž, lebo sú tam napísané mechanizmy, nakoľko sa tam nachádza jarok, zakrytý klembou, tak by som, neviem, či až do 1,5 tony alebo do 3,5 tony. Do 3,5 tony by to mohlo zniesť terén. Ten terén by mohol 3,5 tony, ale ťažšie auta by som tam nedoporučoval z toho dôvodu, lebo ten jarok je v takom stave, akom je. Aj ten budeme musieť sanovať nejakým spôsobom, a keby tam aj rúry boli, tak navrhoval by som, že keď mechanizmami a nákladnými autami, tak do 3,5 tony. Dobre? To tam ešte dopracujeme. No sa bojíme. Prosím? Cena, súhlasíte, tiež takisto 3 eurá za meter štvorcový? Dobre, takže dávam... Vymeď si geometrickým plánom. Áno. Však po, toto je zámer, my bude, alebo zastupiteľstvo následne bude schvaľovať už normálne, keď po geometrickom pláne a budeme presne vedieť, koľko je štvorcov, tak už bude, ale s týmito podmienkami, čo teraz dávame. Dobre, ale mňa teraz, keď rozmýšľam nad tým, že bolo by dobre do tých 3,5 tony, pretože fakt je tam tá klemba, aby sa niečo nestalo. Dobre, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Hraško Juraj, žiadosť o zriadenie vecného bremena, elektrická prípojka. Ak dobre viete, tak to je na Kopaniciach, pod, v Dômkoch, pod katolickým kostolom, vedľa parcela pána Lehockého Jána a k nemu býva nad pánom Janom Wolfom. Viete kde. On stavia dom a elektrickú prípojku a potrebuje zriadiť vecné bremeno kvôli napojeniu a následne kvôli kolaudácii. Máte nejaké otázky? Také isté podmienky ako u pána. Ale to už nie je zámer, ja, to, že je zriadenie. Ale to už nie je zámer, lebo vlastne to už by bolo priamo vecné bremeno, nakoľko geometrický plán aj všetko, všetky podklady pán Hraško už má. Aj zmluvu. Aj zmluvu, aj všetko. Ale dostal stavebné povolenie, nie? Predtým k stavbe domu a, áno, a tam sa to neriešilo, nemusel mať byť riešené, ako dostane do tých budovú. Do tej zmluve rieši. Nemusí do mňa. Nemám tie stavebné povolenie a 4 roky sa na zo Slovenským pozemkovým fondom a mal som súhlas. On má, neviem, či povolenie nie je s duchom. Ale v kolaudácii musí mať vysporiadané. A tu to pôjde tiež po to cestu za cestu. Áno. Už je to viac menej spravené, aj geometrický plán provedený. 3 eurá za meter štvorcový, môže byť? To je za zriadenie tohto vecného bremena. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. L spolu máme.
elspol.sk. Žiadosť o podpísanie zmluvy o budúcej zmluve zriadenie vecného bremena. Je to na parceliach 103/43, 103/16, 103/44, 103/1, 103/14, 103/6 a 103/39. Jedná sa o nové sídlisko, nakoľko nové bytové domy, ktoré sú poniže smerom k cintorínu, nemajú postačujúcu kapacitu, tak posilňujúci vedenie budú robiť firma Elspol. Elspol to robí pre stredoslovenskú distribučnú na základe požiadavky obyvateľov domov, ktoré tam majú postavené. Čiže oni s tým súhlasia, vedia o tom, že to tam bude? Dok. Obyvateľia, to na základe ich žiadosti. No ty, pán Kozák, pán... Jasné. No to boli tí, oni požiadali o zvýšenie kapacity elektrickej energie. No počkajte, ale toto má stať na Luníku. Nie, to z tej trafačky, ktorá je, budú viesť ešte jeden kábel smerom k ním. A tie parcely, ktoré sú tam nové sídlisko, kde sú nové bytovky, táto je majetku obce. Tadiaľ bude, ja som im dal jasné navedomie, že čo sa týka mäkkých pôch, budú môcť kopať, čo sa týka ciest, tlačiť. Prosím? Že aby nebol narušaný ten nový asfalt, ale nejaké uvádzanie do pôvodného stavu plátaním, to by nebolo vhodné. To som rád. Tu by som ale ja navrhol cenu za zriadenie svojho bremena tým, ako všade v pravickom sebi sú úplne iné sumy, tak viem, že som tu navrhol 6 eur. No a to som povedal. No, tiež by som navrhol... Je to pravická osoba, ktorá bude na tom zarábať. Oni to majú pravické zaučenie. Poplatok máš úplne iný pravická osoba, ako súkromná. Dobre. A nie je to v rozpore s nejakým zákonom, že je to teda... Cena je vaša parketa. Dobre. Dobre, vlastne budeme podpisovať zmluvu o budúcej zmluve, ktorej upravíme tieto, len potrebujeme toto uznesenie, dobre? Kto je za uznesenie? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. 6 eur ste povedali. Bod E sme sa dohodli, že vynecháme Nehes Tomáš žiadnu zmenu uznesenia žiadosť o zriadenie vecného bremena elektrická prípojka. To sú Kopanice za evanjelickým kostolom. Vlastne viac menej už ste to schvaľovali, len bolo schválené na právnickú osobu, na firmu a vlastne teraz pán Nehes aj s manželkou to potrebujú na súkromné osoby. To isté je žiadosť o vecné bremeno. V rozsahu, tu už napriamo potom. Áno. Tu už vlastne je geometrický plán. Aj zmluva o vecnom bremene. Takže tu môžeme ísť napriamo a jedná sa o rozsahu, sa mi zdá, 56,2 m² nemám, ale to vypočítame. To z geometráku vypočítame. Máte nejaké otázky? Ja mám ešte najednú, tie metre štvorcové pri tých elektrických prípojkách, tam nie je nejaké ochranné pásmo, tie štvorce sa podľa čoho určujú? Ako je tá ryha vytýčená geometrickým plánom?
A keď my tam dáme vecné bremeno a teraz my tam budeme chcieť niečo stávať, tam bude nejaké ochranné pásmo od toho kábla nejakých, ja neviem, od elektrického 5 metrov? 2 metre. Alebo 2 metre? Zakopané 2 metre, no. Tak tie štvorce potom budú platiť oni, ktorý, za tú líhu, ktorú si dá zamerať, alebo to ochranné pásmo, ktoré je od toho kábla? Budú platiť podľa geometrického plánu. Budú mohli ešte, lebo aj títo, keď spravia dole taký kábel, tak možno bude ochranné pásmo 5 metrov a vecné bremeno nám dajú meter. Hej, príklad ríhu, ktorú si dajú zamerať oným, ale ty vlastne nebudeš môcť nič od toho urobiť. Takže tie štvorce by mali byť, ako tam, kde dávaš to vecné bremeno, tak vecné bremeno ty dáš na ríhu, ale prídeš tam a tam je vecné bremeno na kábel, ale ti dajú ochranné pásmo, môžete začať stavať 2 metre ďalej. Čo? No veľmi, máš tam vecné bremeno, buď požiadaš o stavebné povolenie, hneď ti pozrie, aha, tu máte vecné bremeno, tu je ochranné pásmo, tak môžete začať odstavať až, alebo robiť niečo až tu. Vytyčovať, keď si nebudeš dávať, hej, kábel. Na 53, napríklad u pána Hraška máme kábel, jasné, že nemá 20 cm, ale na jednu stranu 1,51 m a na druhú stranu 1,53 m. Aby sme boli v obraze, tak to je zhruba to asi zrejme ochranné pásmo. Neviem vám povedať. Dobre? Zistíme pri ďalšom. Pán Hez má takisto spravený geometrický plán. Takže 3 eurá za meter štvorcový, takisto ako pri ostatných. Prechádza to, je to to isté, alebo máte iný názor. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Gregorová dal. Gregorová Danka. Žiada odkúpenie časti pozemku EKN číslo 6681/1, kde bude vyšpecifikované geometrickým plánom. Svoju žiadosť odôvodňujem tým, že by som časť uvedeného pozemku o výmere približne 32 m štvorcových chcela pričleniť k môjmu pozemku na parcele, čím by došlo k zväčšeniu môjho dvora a to aj z dôvodu ľahšej manipulácie techniky pri dovoze palivového dreva a podobne. Taktiež by som chcela uviesť, že uvedená časť pozemku už dlhodobo nie je využívaná inými osobami či verejnosťou, ako len mojou rodinou. Majetková komisia... Doporučuje. Majetková komisia doporučuje, či tamto tu jednohlasne bola na obliadke a doporučuje odpredaj za 9 eur za meter štvorcový. Podľa osobitného zreteľa sa zrejme. Toto je zámer. Máte nejaké pripomienky alebo otázky, keďže nie dávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Ďakujem pekne. Zajac Milan a manželka Ingrid, žiadosť, takisto je to len zámer. Žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Odruša, EKN 3432/3. Žiadam vás o kúpu pozemku, nachádzajú sa v katastrálnom území Banská Odruša, a to parcelu EKN 3432/3 o výmere 3134 m2 horná pôda, ktorej vlastníkom je obec Odruša Háme. Svoju žiadosť odôvodňujem tým, že sme majiteľmi susedných nehnuteľností v časti obce Bimby z parcela číslo 1869/1, 1868/1, 1872 a ďalšie parcely zapísané na LV 1333 a 1480,
1, ktoré sme prenajali samostatne hospodárajúcemu roľníkovi na chov dobytka. Pre jeho zámery a chovom dobytka je tento nevyužitý obecný pozemok vhodný a po oplotení by mohol slúžiť na chov mláďat. Veríme, že našu žiadosť schválite a pomôžete pri poľnohospodárskom využití pre obec nepotrebného majetku. Chov hospodárskych zvierat je vhodný práve v tejto lokalite aj v zmysle VZN číslo 4 2007. Pozemok máme záujem kúpiť bez podielového vlastníka, vlastníctva manželov. Prečítam. Zasadnutie majetkovej komisie. Môžem? Žiadosť odkujem. Majetková komisia doporučuje predaj podľa osobitného zreteľa za cenu 10 eur meter štvorcový s podmienkou, že v priebehu 15 rokov sa daný pozemok nepoužije na stavebné účely, predaje ďalšej osobe ani rozparcelovaniu daného pozemku a všetky náklady budú na strane kupujúceho. Máte nejaké otázky alebo pripomienky? Môžeme zazmluvniť takéto niečo? Prosím? Môžeme to zazmluvniť takéto niečo? Je to trošku sporné, ale môžeme to dať do zmluvy. Sporné v čom? Sporné v tom, že ako je to vymožiteľné. Vymožiteľnosť, keď je už raz majiteľom. Je v tom, že teoreticky, že do zmluvy sa bude písať to, že v prípade, že takéto niečo poruší, tak to odkúpime za tú istú hodnotu, ako sme to predali. Ale to, lebo vy nemôžete od neho chcieť, že keď poruší takéto, tak čo? Ja vám to nemôže vrátiť, vám to môže len predať naspäť za tú istú cenu, ktorú to kúpil, ale nemôžete od neho chcieť, že môže sa toto dať. A či to on bude schváliť, alebo bude súhlasiť s takou zmluvou, alebo nebude, to už ja neviem povedať. Ale jedine to môže. Ale je to, ale chcem upozorniť, keď by to dal na súd, alebo by sme sa súdili, môže x rokov to trvať, ale či vysúdime takúto podmienku, ale by musel súhlasiť s tým zmluve. Ale nemôžeme mu povedať, že keď ty porušíš, že nám to dáš zadarmo, my to môžeme za tú istú cenu kúpiť, za čo sme mu to predali. Ani nie trhu, ale takáto podmienka tam. Ale stále tam bude, keď tam bude prvá, tak minimálne prístrešky bude potrebovať, hej, pre... To hej, tam niečo také. Že stále bude na niečo. Ale prístrešky nie je tam, už to je tam, už to má prístrešky. To je jedna vec, pozor, čo skoro na ďalších zastupiteľov bude schválený územný plán, to je jedna vec. A ďalšia vec, dá sa to zvedať, že prístrešky pre chov zvierat, čo môže stavať, ale viete, ako mi budete podmieňať, keď už ho to pozemok raz bude. Keď ho mal prenajme, tak budeme sa baviť o tom, že môže, ale... Ale prístrešok je niečo iné, keby už aj stavbu tam, ale aby to nerozparceloval ďalej a nepredával na, ako stavebné pozemky. No tak zase je tam problém aj s prístupovou cestou, tým, čo to poznáte. To zase není až také jednoduché. Všetko sa dá sa spraviť aj na Kerlingu. No, dobre. To, čo vám prečítal, tie podmienky majetkovej komisie, ktoré sú tam, môžem dať hlasovať? Kto je za odpredaj za túto cenu, tak ako som to povedal? Zámer. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. 10. Necpala sme posunuli. Pani Nanáčiková Mária. Pani Nanáčiková Mária, bytom Dolné Hamre. Týmto žiadam obec Hodruša Hamre o odkúpenie časti pozemku nehnuteľnom majetku obce Hodruša Hamre pozemku parcela číslo 891/2 o výmere 198 m štvorcových katastrálne územie Dolné Hamre, obec Hodruša Hamre.
LV číslo 480. Žiadosť o odkúpenie predmetného pozemku podávam z dôvodu zabezpečenia prístupu k vlastnému pozemku parcela číslo 144 LV 1051. Majetková komisia bola na obhliadke a nedoporučuje odpredaj pre možnosť rozšírenia z toho dôvodu, že môže dôjsť tomto rozšíreniu cesty, vybudovanie chodníka či umiestnený kanál je v blízkosti tejto cesty na povrchovú vodu. Tak dobre tomu rozumiem? No, Edo? Áno. Áno, áno. Áno, áno. Že nedoporučujete kvôli rozšíreniu infraštruktúry alebo tej siete, tej cesty o siete, či už odvodňovací jarok, po prípade rozšírenie asfaltu na tej ceste. A nemôžeme, aspoň keby sme chceli ísť v ústretí, že by spravili sme aspoň ústupok takým spôsobom, že právo prechodu? Ďarku? Čiže oni tam majú teoreticky, keď si to zoberiem, právo prechodu, je to prístup z verejného priestoru na súkromný pozemok, takže oni tam... Tam nejaké právy im tam brániť, ako môže obec brániť občanovi v prechode po verejnom priestore. Dobre, ja som to neštudoval, už na ten tu som nebol. Dobre, majetková komisia to zamietla. Máte nejaké iné návrhy? Dám najprv hlasovať, kto je za odpredaj a kto je proti. Dobre? Kto je za odpredaj tohto pozemku? Zámer. Kto je proti odpredaju tohto pozemku? Zámer. Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Ďakujem. Bogdánová Alžbeta, tá majetková komisia takisto bola. Podpísaná Alžbeta Budanová, bytom Dolné Hamre číslo 2, vás týmto žiadam odkúpenie časti pozemku, parcele EKN 816/1 Dolné Hamre, a to podľa priloženej katastrálnej mapy svoju žiadosť odovodňujem tým, že by sme si chceli zväčšiť dvor, nakoľko uvedená parcela prilahla k nášmu pozemku a používame ju od roku 1981. V prípade obliadky parcely majetkovou komisiou žiadam byť vyrozumená, nakoľko by som chcela tejto obliadky zúčastniť a vysvetliť vám situáciu na mieste. Majetková komisia po obliadke na mieste doporučuje odpredaj s podmienkou vypracovania geometrického plánu vecného bremena ponechania práva prechodu na pešo majiteľom záhradných chatiek a obci v prípade potreby oslovenia právneho zástupcu a právne definovanie bremena. Navrhovaná cena je 8 eur meter štvorcový. Chcete sa niečo spýtať? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj tejto parcely s tým, že tam bude zriadené vecné bremeno právo prechodu pre majiteľov záhradných chatiek a ak to bude špecifikované aj občanov obce Odruša Hamre, právo len prechodu, nie automobilov. Pre obec. Pre obec, nie, to občanov obce. Nie, tam to nebolo, tak by sa nezajú. Obci? To je ako obci? Akože my s technikou... Majiteľov záhradných chatiek a obci v prípade potreby. No, že s technikou... Obci čo? Neviem, nejaký prevoz, odvoz. Náhodou sa stane, že tá druhá strana bude zaterasaná, bude treba prejsť. Ale tým náhodou majiteľov záhradných chatiek na vecné bremeno sa budeme robiť asi na budovy, na tie chatky. Nie na ľudí, ale na chatky. Na pozemky. Predá. A to je iná. A ďalšia ma nebudú. Nie na osoby. Iné. Vlastníkov tých nehnuteľností. To už dáme spraviť právnikovi. Dobre. To bude jedným uznesením. Teraz je len zámer, jedným uznesením. Aj s podmienkou. Kto je za odpredaj s týmito podmienkami? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Repisky Roman. Takisto schválime zámer. Žiadosť o odkúpenie
pozemku obec Odrša Hamre, EKN 818/1, vyznačená ostatná plocha 1624 m štvorcových. Som vlastníkom celosti jednej jedného, ktorá je uvedená okresným úradom Žarnovice katastrálnym odborom obec Odrša Hamre. Parcela CKN 289, vlastníkom pozemku EKN 818/1, ktorý sa nachádza pod rodinným domom, respektíve sa jedná o prilahlý pozemok a záhradu, je obec Odrša Hamre, dôsledku čoho mám záujem odkúpiť od obce predmetný pozemok. Poukazujem na to, že pozemok vo vlastníctve obce je možné predať z dôvodu usporiadania vlastníctva pozemkov zastavené stavbami a primeraným prilahlým pozemkom. Vzhľadom k tomu, že sa jedná o pozemok pod stavbou, ktorej som vlastníkom a prilahlý pozemok stavbe, navrhujem, aby obecné zastupiteľstvo mojej žiadosti vyhovelo a pri schváľovaní odpredaja postupovalo aj v zmysle paragrafu 9 odsek 2 zákona znení neskorších noviel, podľa ktorého sa postupuje, ak sa jedná o pozemok zastavený pod stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, vrátane prilahlej plohy, ktorým svojím umiestnením využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou. Neviem zase čítať, nie, podľa ktorého postupuje, ak sú dané dôvody hodné osobitného zretela. Komisia po obhliadke na mieste zistila, že žiadateľ má záujem odkúpenie celej parcely EKN 818/1 s vypracovaním geometrického plánu zameraním existujúcich stavieb. Susedná stavba je vo vlastníctve pani Jany Šarkéziovej. Komisia doporučuje rozdeliť parcelu na dve časti, jednu pri rodinnom dome pána Repiského a druhú pri rodinnom pána Šarkéziovej. Parcely 912/1 by chcel odkúpiť čas. Po geometrickom pláne bude známa výmera odčlenitú časť, čo je v súčasnosti prístupová cesta a časť nad cestou, to by zastalo vo vlastníctve obce. Miestna doporučuje odpredaj za cenu 10 eur za meter štvorcový. Chcete sa spýtať niečo? K tomu vymedzeniu tej nehnuteľnosti susednej, aby tam došlo k dostatočnému vymedzeniu toho priestoru, to čo sme preberali teda na obliadke. Tam sme sa viacerí členovia komisie zhodli, že nemal by to len úzky chodník teda od bránky alebo od cesty po vchod do domu. Tam ešte zahrňovala sa nejaká taká prístavba, a nejaké proste, aby z toho dvora tam niečo zostalo vyčlenené geometrickým plánom. Pri tej susednej nehnuteľnosti. Áno. To je vlastníkom obec, lebo pán žiadateľ teda žiada o celú tú parcelu s tým, že teda len mimo plochu domu, toho susedného domu. To momentálne tento bod presunul na ďalšie zastupiteľstvo z dôvodu toho, že pozemky pod rómskymi osídleniami úrad rómskej komunity, splnomocnenca vlády pre rómske komunity dali, boli sme zaradení do projektu, ktorý vypracoval štát geometrické plány pod týmito rómskymi komunitami, kde už okrem Tergotní, Pivnej, čo to je Pivná, a Kvartielov, vypracované geometrické plány. Po zosúladení nejakých otázok, aby sa to zosúladilo, až potom by som doporučoval prejsť na tento bod. Až je to možné. Môže byť aj o rok, aj o dva. To nejde o to. Ten projekt ako taký v niečom má zmysel, ale v niečom nemá zmysel. Z toho dôvodu, že štát je ochotný rómskej komunite MRK zaplatiť geometrický plán, zaplatiť zmluvu, ale nezaplatí už kúpu ako takú. Samotný pozemok. Je to na dlhšie, lebo som zvedavý, kedy tí občania zaplatia ten pozemok. A my to... No, zaprvé ja si nemyslím, že niekto je schopný kúpiť za túto cenu ten pozemok, keď si doteraz nevedel geometrický plán poriešiť. A kto bude definovať tú výmeru, hej? Keď bude tam zamestnanec to je obce len... Pozor. A už zamestnanec obce môže nasmerovať, že jednoducho odtiaľ toto je súkromné, odtiaľ to je to možné si to odkúpiť.
Pozor, to je len môj návrh. Ja dám hlasovať za návrh komisie. Odsúhlasíte zámer, to ešte nie je predaj. Zámer je zámer. A následne bude nasledovať predaj, ktorý sa bude riešiť. Keď odsúhlasíte, ja som len povedal svoj názor. Dobre? Takže... Však aj keby sa nám podarí odsúhlasiť na zámer, ten môže stáť do doby vyjasnenia geometrického plánu. Ja som len povedal. Presne tak. Takže dávam hlasovať, kto je za odpredaj pánovi Repiskému tú určenú časť, ktorá bude určená geometrickým plánom za cenu 10 eur meter štvorcových. Máme pripravenú uznesenie, kto je za. 1, 2, všetci. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ešte lepáček, čo? Toto je vlastne už predaj, nakoľko zámer ako taký bol schválený. Teraz je to vyšpecifikované geometrickým plánom. Jedná sa o pozemky pri chate tzv. Bývalej Sandrickej pri jazere. Tak, ako sme sa zhodli geometrickým plánom, bolo vyčlenené tam, kde má dotyčný nejaký prístup a žumpu. To sa jedná o 59 metrov štvorcových. Majetková komisia kedysi a schválené v zámere bolo 25 eur meter štvorcový, čo vychádza 1475 eur plus náklady spojené s tým. Chcete to ešte nejak bližšie vyšpecifikovať? Aspoň ja teda. Máte zrejme len to, lebo pán Lepáček chcel nejaké väčšie, len my sme sa uzhodli aj s majetkovou komisiou, že sa im odpredá len to nevyhnutné, ktoré je potrebné k tej chate. Áno? Takže kto je za odpredaj parcely vymedzené geometrickým plánom za cenu 25 eur za meter štvorcový o výmere 59 metrov štvorcových pre pána Lepáčka, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu, vážení páni poslanci. Môžem vás poprosiť? Kompanie Zlata. Tam to idú hasiči opilovať, mali tento týždeň, niečo opilili, ale ešte musia opiliť, aby sa tam dostalo smetiarské auto, som tam bol aj so šoférom, aj z riaditeľom mestského, konateľom mestského podniku služieb, takže rátajme tak do týždňa, ako to opilie, tak dojde. Kontajner bude odstránený jednoducho a budú tam osadené dve alebo tri 110 litrové nádoby. Tisíc stovky. Chodník by som mohol nejako začať aspoň... Ktorý chodník? Ten, čo sme chceli od začiatku, od káplnky vlastne spojiť cez potom Jarku. Bude sa to niekedy realizovať, alebo bude to možné niekedy zrealizovať? Pokiaľ schválite na to peniaze v rozpočte, bude to možné realizovať. Je to toho vôbec nespravili, ale? Ako? Je to toho vôbec nespravili? Čo to je to Jarok sa dá po trubie a môže sa zapiť. Hore je úzky chodník. Po vysporiadaní pozemkov a schválení v rozpočte je to možné riešiť. A samozrejme, projekt ako taký, alebo návrh projektu, musí sa k tomu vyjadriť dopravný inžinier, cestári, že to, čo hovorí pán Šušovica, že či technicky je to tam možné, alebo ja som napríklad chcel posunúť, tá zástavka je tam strašne nebezpečná, ja som chcel ju nižšie, po tej zástavke mal som tam dopravný inžinier, on jasne povedal, nebezpečné pre dopravu takisto, pretože keď ten autobus zájde, tak automaticky už potom, ja som si tiež neuvedomil, ale má prehľad, že automaticky už v spätnom zrkadle kvôli tej zákrute a
kaplnke už nevidí za seba. No. Takže chcel som posunúť, lebo tie zastávky sú tam nešťastné. Sú nešťastné a sú takí odvážlivci, že nezastanú, predbiehajú, nevidíte, hlavne zo spodu, keď to je jedno zo spodu, nevidíte. Ale máte tam takých kaskadérov, už nepočká 5, 6 minút, 10, tým nastúpia. To je sekundár. To je sekundár. To je šofér autobusu vie, ale ja viem, že tam čakám, možno, že najviac som tam čakal 3 minúty, keď je ich veľa na zastávke. To musí byť. Ale nič sa nestane. Dobre, zistíme, ale vravím, že treba to nezabudnúť dať do podmienok do rozpočtu. To som videl. Dobre, ďalej do diskusie. Nech sa páči. Ja sa chcem opýtať tie koše, ktoré sme riešili minulý rok. Vlastne v rozpočte boli aj tento rok tých 500 eur. No dá, ich zabudol som, poviem pravdu. Hej, takže či ešte vôbec teda budú? On myslí na tie, To bolo na tie 3 koše a jeden vlastne dole na obecnom dvore. Aspoň 4 koše, nemusí byť 5. Ušetríme. A ešte sa chcem opýtať teraz vlastne pred Šesť svätých, bude veľkokapacitný kontajner alebo nie? Môžeme osadiť. Len takto. Veľkokapacitný kontajner bude len pri cintoríne, ale vy tam máte 3. Ale však pri našom cintoríne dole. Pri evanjelickom cintoríne bude, nakoľko hore je, smerom baňa, tam je, tam sú tie sudy, ale pri tom cintoríne, pri hlavnej ceste, pondelka tam môže byť osadený menší kontajner. Dobre, a ešte sa chcem opýtať, lebo cez leto je dobré, že teda máme ten odvoz zabezpečený každý týždeň. A chcem sa teraz pýtať, lebo očividne teda tie 2100 litrové nádoby tam nestačia, vedeli by sme tam dať aspoň jednu. Ako niekedy stačí, pri tom evanjelickom cintorii nestačia dve, niekedy, no teraz bolo zase málo, keď sme to videli, že či by tam bolo možnosť dať teda ešte o jednu viacej. Možnosť nie je problém. Jednu nádobu nie je problém. Len si treba uvedomiť jednu vec. Obyvatelia s trvalým pobytom na kopaniciach, ktorí sú tam non-stop, by mali mať v domácnostiach 110 litrové kúka nádoby, okrem tých, kde sa nedostane kúka voz. Vieme, čo sa deje na kopaniciach, že aj pri hlavnej ceste, ktorí môžu mať 110 litrové kúka nádoby, respektívne majú 110 litrové kúka nádoby a sú nahlásení, že ich majú, nosia odpad do týchto 1100 litrových nádob do cintorína. Touto cestou, ak to vidia, alebo aj vás by som chcel poprosiť ich upozorniť. Lebo to sa nestáva len na kopaniciach, to sa nám stáva aj v Ámroch a je to potom bezpredmetné a keď chceme ich časom naučiť aj na ten zber, čo sa týka čidla, tak budú mať od tých kukanádob kľúče len tí, ktorí nebudú mať možnosť, a dajme tomu chalupári. Ale tí, čo sú popri ceste a majú si možnosť vyložiť, už teraz ich musíme potrochu naučiť tých ľudí, aby si ich dali tú 110 litrovú nádobu von a mali ju. Lebo ak budeme chcieť prejsť na tie žetóny, nikdy to nebudeme môcť robiť, keď budú nám nosiť do takýchto kukanádob. A nie raz som videl, nie len na kopeniciach, to aj v Hámrach, aj v Odruši, že prídem s károv, mám doma 110 litrovú kukanádobu, alebo dokonca som už videl aj tak, že 110 litrovú kukanádobu veziem na káre, odvesiem ju k obecnej 1100, tam ju vysypem a idem domov s prázdnou. Ale my ju máme nahlásenú ako zber u technických služieb. Jasné, že nezaplatíme za tú váhu, lebo tam žiadna není, ale ako manipuláciu už tam máme nahlásenú. Takže je zbytočné to je zbytočné riešiť. Nebude, to je 110. Ale váha nebude 110, ale bude 1100. Ale ak budeme chcieť prejsť na ten žetónový, tak to v žiadnom prípade nebude môcť byť, pretože ja nebudem mať potom nič a bude všetko týchto. Pozor, keď na to prejdeme, budú tie nádoby buď uzamykateľné pre určité domy a tí dotyční, čo budú môcť. Nie je tam problém dať 1100 ďalšiu, len upozorňujem,
že tí, ktorí sú pri hlavnej ceste, by mali mať každý jeden 1100 a vynášať ju v štvrtky, teda v štvrtky von, aby mohla byť. A už konečne, keby sa to ľudia naučili. No, ešte najhorší sú aj tí, čo prenajímajú tých chaty. To je ďalšia vec, lebo momentálne tí, čo prenajímajú chaty, robíme zoznam tí, ktorí prenajímajú chaty a dodaníme aj spätne. Len kopanice alebo aj odruši. Všade. No, lebo aj tam faváči. Všade. Všade. Musím pripomenúť, lebo s týmto sa zaoberáme, čo som v komisii celoslovenského zmozu regionálneho rozvoja a turizmu rozvoja, takže sú tam primátor zo Spišského Podhradia, starosta z Bešeňovej, predseda je primátor z Piešťan, Sliač, tam, kde sú väčšie tie lokality turistického ruchu a každý naberáme skúsenosti, ako chodia si fotiť, chodia fotiť auta, no len je problém dokázať, ale už robí sa nový systém a je návrh, takisto ako každá daň, ktorá nezaplatená je, sa mi zdá, že trestný činom, alebo môže prísť dokonca vodický, my môžeme odobrať, nie že my môžeme, policajti môžu na náš pokyn odobrať vodický preukaz, tak snažíme sa, aby toto zaviedli do zákona a takéto niečo sa udialo, pokiaľ nebudú daň za ubytovanie takisto platiť. Ale tam niečo teraz nové bolo, že Booking vlastne už nahlasuje daňovému úradu. Spolupracujeme aj s daňovým úradom, aj my konkrétne. To je teraz nové, že keď si objednáte cez Booking nejaké ubytovanie, tak on to rovno vlastne je to ubytovateľ nahlasuje daňovému úradu. Aby nebolo čierne ubytovanie, lebo zase není všetky svety. Ale v konečnom dôsledku to nezaplatí ten, ktorý má tú chatu, ale v konečnom dôsledku je to na bloku pre toho ubytovateľa, však to máte, ako ste mali, kúpeľný, ubytovací poplatok, to máte v každom jednom štáte, či je to Chorvátsko, či je to Španielsko, to máte všade. Len u nás sa ľudia toho stránia a boja sa ani čert. Len ak prejdeme na tie zákony, ako majú Chorvátsku, jednoducho mu to zoberú a viac nebudem môcť ubytovávať, tak potom si to rozmyslí dotyčný. Jednoducho stopnú a nebudeš ubytovávať. Ale to je hudba budúcnosti. Dobre, ďalej do diskusie, pani Tošalová. Pani Fraňová, keď ideme do rady, keď sa do radu spustí. Ja vám práve, ja som nevedela, či sa niekto neprihlási. Ja som dlžná občanom časti Banská Hodruša informáciu z vyhodnotenia anonymných dotazníkov, ktoré sa vyplňovali v lani k 15. augustu, teda 2021, až si to, ktorí si to pamätajú a že sa ma aj pýtavali na to. Je to program hospodárskeho a sociálneho rozvoja obce. Robila to pani doktorka Štefanková, a chcela by som touto cestou teda akože trošku z toho jej záverečného listu nejakú informáciu im dať. No ale najskôr ešte len toľko, že ja som osobne treba trošku, čo ma tak akože som sa pozastavila nad tým, že len ja som v tej hornej časti roznosila 120 tých dotazníkov. A tu, keď ona toto hodnotenie celkové robila, pani doktorka, tak tu je napísané, že celkové bolo vytlačené 100 kusov a vrátilo sa 85 naspäť. No, viem, že 120, keď som aj rozdala, takže nie každý to, ako treba vrátil, mali to vtedy do Banského domu, bolo dohodnuté, že tam bola ako skránka. Ja som mu osobne na obecný úrad doniesla. Ono to bolo nielen v tom Banskom dome, bolo to aj asi na Kopaniciach, na Kyslej a tak. Ale to len tak, akože... Prosím, pani Prema, to, čo sme dostali, sme posunuli ďalej. No, skrátka, ja len z toho vychádzam, že proste, no.
A až môžem, tak tu by som ako trošku také zhrnutie, čo je ako tej pani doktorky, lebo myslím si, že zatiaľ aspoň som to nepostrehla, že by to boli občania dostali do informácií. Takže najčastejšie dôvody nespokojnosti týchto dotazníkov bolo, že chýba pitná voda v časti Banská Hodruša, veľká premávka vozidiel na cestách, zlé cesty, slabý rozvoj v obci, slabá komunikácia s obyvateľmi v obci v riešení problémov, neupravenosť obce, slabá spokojnosť obyvateľa kvôli nedostatku kultúrnych podujatí, chýba bankomat v obci, v hornej časti obce chýba plynofikácia, no ale už dneska nebudeme hovoriť o plynofikácii, asi to bolo ako v lani v októbri. Otec sa rozvíja iba v dolnej časti Hodruše a rozvoj zanedbaný je v Banskej Hodruši a na Kopaniciach. Nedostatok chodníkov, chýba lekár v obci, chýbajú financie na obnovu obce a cintorína. V obci sa nachádza veľa nevyužitých budov v zlom technickom stave, sú autobusové zastávky, chýba kanalizácia, chodníky prechodcov, zlepšiť treba občiansku vybavenosť, ako potraviny, mesiarstvo a podobne. To som len taký proste ako záver toho celkového hodnotenia. No a myslím si, že ešte z mojej strany k tomu dodať, že čo som mala informáciu, tak že sa toto vyhodnotenie malo dať na životné prostredie do Žarnovici a tí to mali potvrdzovať, alebo ako je okolo. Vy ste schválili PASR ako také a následne ide na životné prostredie, áno. No a životné prostredie to potvrdí, alebo ako a dostane sa to sem no. Na obec ako potvrdené zo životné. No a bude mať program hospodárskeho a sociálneho rozvoja obci, nie? No a čo budeme ďalej, ako budeme pokračovať, alebo ako je to okolo toho, že či to, v rozpočte... Však ste to čítali. No veď áno. Čítali ste celý ten program hospodárskeho a sociálneho rozvoja? Ja som čítala, ale to bolo 90 strán, tuším. No. A podľa toho je to na určité roky a podľa toho by sa mala riadiť obec. No a to budeme potom v rozpočte vždy zohľadňovať každý rok, že no, toto by sme potrebovali na tento rok proste zabezpečiť pre obec. Alebo viete, program hospodárskeho to treba vysvetliť, že program hospodárskeho sociálneho rozvoja nám naznačí smerovanie, kde by sa mala obec uberať. Podľa toho by sme mali sa uberať. To je tzv. Program hospodárskeho sociálneho rozvoja vyššieho územného celku a je obce. A keď by obec robila nejaké aktivity smerom napríklad to, čo sme sa bavili, lebo tam bolo zahrnuté aj ten domov dôchodcov a takéto veci, to treba povedať celé, nie len to, no, čo ste povedali. No, to je veľa toho tu čítať. No, 90 strán je toho. No, ale aj tu je 45 bodov, viete, no, čo by ale 90 strán je toho a to treba celé a vlastne tým smerom by sa, podľa PHSR-ka by sa obec mala riadiť. No, ale že či trebárs aj do toho rozpočtu trebárs ako pre budúci rok, ešte už budeme z toho vyberať, ešte že nie, že budeme vyberať. Vy vyberiete to, čo potrebuje obec a malo by to byť v súlade s programom hospodárskeho sociálneho rozvoja. No, aby sme to mali v rozpočte, no, asi. Aj tak, no. Aj dobre, to, ešte až môžem. Nech sa páči. Tak, chcela by som cestu, čo robili na Prachovňu, tak ktorí občania ma oslovili, no však tebe cestu robili, ale nám cestu nespravili, tak ma to dosť tak akože zamrzalo, pretože chcem využiť touto cestou kameru, že mne, keby neboli dvaja podnikatelia, čo bývajú v našej ulici, zabezpečili, však pán starosta to vie, zabezpečili materiál a ľudí, obec zaplatila rozhrnutie. Rozhodná rozhrnutie. No.
a ostatné všetko bolo financované z tých, čo tam dvaja to zabezpečili, tak by som povedala, že je to pravda, čo hovorím, pretože to za to hovorím tu verejne, že mne v našej ulici obec nerobila tak, ako robí treba na Tergodni alebo tu niekde. Obec zabezpečila? Zabezpečila pána Ivanoviča, čo to robí. Pána Ivanoviča, čo bol tiež nie mali. Áno, okolo 300 eur možno, alebo no, neviem, povedzte koľko, aby... Ja neviem teraz hlavy. No nevadí, ale proste materiál... Tak, to, tak si správame takto, že dáme na stôl faktúry, ktoré zabezpečili no. podnikatelia a my dáme no. a budeme vedieť aj percentuálne. Áno, ja len aby vedeli občania, že mne celú cestu v našej ulici nerobila obec, len. No. Ešte sa chcem k domu smutku vrátiť, až môžem, že... Už tretí rok asi je to tak, že máme v rozpočte financovanie na dom smútku a aj tohto roku, no trošku sme sa pohli v tom, že sa robila nová projektová dokumentácia, pravda, však som sa vyprávala s pani inžinierkou Považanovou, tak hovorí, že už to odovzdajú, lebo to ešte mali nejaké odsúhlasovania tam byť, však pán starosta vie, ja viem, čo ja viem, statík, hasiči, ja neviem čo. No, ale by som chcela podotknúť a poprosiť, 15 tisíc som tu našla v rozpočte, že máme ako plánované, že na prístrešok. Totiž teraz už sa nebude len prístrešok robiť, ale máme nový projekt spravený, komplet. Aj schody, aj tú plošinu tam a to ide nový prístrešok, iný, pravda, ako bol pôvodne počítaný. No a máme teraz tam 15 tisíc na tento rok počítané. Ja by som bola rada, keby sa, ja neviem, aspoň čo by bola, čo aby sme začali s tým robiť. Buď materiál kúpiť, alebo s tými schodami niečo. Proste, aby ešte máme 20. októbra, ja si myslím, že dalo by sa niečo ešte tam začať, nejaké práce, aby sme aj tie peniaze mohli využiť. Keď by nie, tak aby sme materiál kúpili. Veď ja som už aj pred dvomi rokmi spomínala, ešte ani nebolo zvýšenie cien materiálu. No, nestihli sme to, neviem, s pani inžinierkou som sa vyprávala, teraz o tom ona hovorí, no ale kde bude potom, ako sa vybavovať pohrebný obrad. Hovorím, no tak ja si myslím, že by sa to dalo dohodnúť aj s pána farárom, že treba v kostole, tak ako aj inokedy, alebo dakedy sa tam vybavujú pohreby, ale to už je na vás, ako sa vy, pán starosta, aký názor, no alebo aký názor, alebo ako to vymyslíte, lebo či to začneme na jar, tak ten istý problém by bol s domom smútku, že kde je pohreb vybavovať. Tam nejde o to, pani Traňová, sama viete, aj vám to vysvetlila pani Považanová, že projekt sa dokončuje. Ona mi hovorila, že už je hotový, že ja teraz ho nevidel, vám ho donesie. Tak nepovedala, že sa dokončuje, no, tak nestihla. Že nemá ešte statiku. V projektu sme objednali aj rozpočet, ktorý to bude stáť. A následne, keď je projekt hotový, musíme vybaviť stavebné povolenie. Ako vybavíte? Teraz je nový projekt. Tak musíte vybaviť stavebné povolenie. To znamená, že nemôžeme ani tie peniaze, čo sme v rozpočte pre tento rok počítali, tak nemôžeme na základe projektu predbežne vedieť, že čo tam budeme, aký materiál potrebovať a že by sme to aspoň kúpili tohto roku. A kto to bude stavať? Veď však to máme do jary čas. Ale kto to bude stavať? Hovorím, to máme čas ešte vybrať. Veď ja vám rozumiem, ale my budeme vyberať dodávateľa stavby a my mu nanútime náš materiál, ktorý kúpime? No ale veď v tom projekte je napísané, že aký materiál a musí to byť len od neho,
alebo ja neviem, skrátka mne ide o to... Ale pani Franová, to tak nefunguje, keď my ideme robiť výberové konanie na dodávateľa stavby, my mu nemôžeme nanútiť, že vieš čo, my ti kúpime tieto tehly a ty s tými budeš robiť. A to je problém vybrať dodávateľa, kto to bude robiť? Veď no nie je, ale... Ne... Ale robil, tak máme spoluprácu s nimi, nie? Ale my musíme, ja neviem tú sumu a od určitej sumy, veď my musíme spraviť verejné obstarávanie. Ja nemôžem povedať, vieš čo, Mišo, ideš to ty stavať? Dobre, v poriadku, ja som informovala, veď, ale ja som občania ten projekt, to sledujú. Ale ja som ten projekt ešte ani nevidel. Ja som sa teraz vyprávala s pani inžinierkou, hovorila, že má to hotové, že vám to dá, neviem, či behom týždňa mi povedala, ale v krátku dobu, že vám to dá. No, takže by som chcela poprosiť, aby sme vyhlásime výberové konanie no. A stavebné povolenie. Viete, volačo môžeme zabezpečiť tohto roku aj z financií a nie, že skrátka zás nám to prepadne a zás prejde ďalší rok a tak ďalej, no ale však ja som povedala svoj názor, aby som to pripomienkovala. No ale viete, vy ste povedali, že máme kúpiť materiál. Nie, nemusí to tak byť. Vy viete, aký postup má byť. Takže o to mi ide, aby sa proste využili tie peniaze, keď sa to aj tohto roku nebude robiť. Ale aby sme vedeli, kto to bude robiť, podľa toho sa materiál kúpi. Skrátka, to dobre, už. Ďakujem. To je všetko. Ak by som mohol, ja by som zase sa chcel opýtať na riešenie situácií na niektorých zástavkách v obci. Pretože častokrát na tej zástavke nie je možné autobusom zastať. Pretože sú tam odparkované autá, ktoré tam v podstate nemajú čo robiť. Či by sa nedalo nejako tým vodičom pripomenúť, že je na zástavke, že tam nemá čo robiť. Mohli by sme si sadnúť aj do sadkov a konkrétne zástavky vytipovať, kde je, pretože niekde je to možné, aj chceme niekde, ale chceme tam namalovať ako na námestí Banského Dvora napríklad pri, neviem, či to bude možné, pri jednote na Kyslej, ale na Kyslej a po dohode s dopravným inžinierom chceme tam klasické na tie kríže namalovať bus a jednoducho v tom prípade sa nebude tam môcť stáť. Ale zase musím upozorniť, že my to nemôžeme spraviť na ceste tam, kde sú zastávky napríklad na Bíle, ale tieto, ktoré sú, lebo viem, že aj na námestí Hodruši, tak sme sa aj s pani Franovou rozprávali, lebo tam bolo nebezpečné, hlavne, že tam odmietali stávať šoféri, ktorí išli do Štiavnice, to sa už zmenilo, zachádzajú, ale keď tam parkujú auta, v najbližšej dobe tam budú, máme už, lebo na tom potrebujete tiež mať projekt vypracovaný, kde sú projekty vypracované na tie značenia od projektanta, to už je vypracované a v najbližšej dobe by mali byť nakreslené tej čiary. To, čo sme sa bavili, viete. Týmto spôsobom to chceme riešiť. Normálne, to je pozdĺžne. Pozdĺžne značenie. Vodorovné značenie. Nie zmysle, tak? Vodorovné, hej. Tak. Ja som dobre zvedel, len Kyslu možno rozmedlenia hlavne to námestie, lebo to je také najkritickejšie. Áno, na námestie je vlastne aj vypracovaný projekt. Normálnym spôsobom. Vôbec som vám to mohol. Hej. Ďalej máte ešte niečo? Ja môžem sa spýtať na zábradlie po prichodníku a spílenie stromu na sandrikách, časti sandrikách. To sú také asi finančne náročnejšie veci, ale jedna taká záležitosť, či by sa zástavka nedala presunúť tam, kde bola. To sme už riešili. To sme už riešili aj prší, tak stoja vo vode. Áno, to sme už riešili, najbližšej dobe tam bude pre. A čo sa týka zábradlia, to je pravda, to sme nedorobili. A čo sa týka spílenia, obecné lesy sú to schopné spraviť, keď im dáme objednávku. Viem to zabezpečiť, ale musím to ako súkoda riešiť. Tak ako tam bola aj ponuka nejaká minulá spílenia. Ponuka.
ale musíme vedieť zhruba približnú tú pomoci, či to bude musieť súťažiť a súťažiť. Asi sa to bude musieť aktualizovať pre tento rok. Pre tento rok. Ale teda. Vo vegetačnom kľude, že by sa to... No, ten jeden strom naozaj je veľký, veľmi rizikový. Hej, bavili sme sa. Vyzerá zdravo, ale môže ozaj bolesť. Hej, vážne zime. Čo skladivko po ňom búchol. Nie, akože objavujú sa aj nové, teda huby na tom strome, nové plodnice, takže ten strom určite dochádza nejaké deštrukcii vnútorné. No a to zábradlie, či by sa dalo nejakým spôsobom aspoň sanovať, to tiež... Dobre. Máš ešte niečo? Nie. Milan. Ja sa chcem informovať pred niekedy treťom, keď bolo tretie zastupiteľstvo tohto roku, tak som pripomienkoval, že na parceliach dole sa vytvára čierna skládka 421/1 a 421/2, že a tam sme dostali odpoveď, že obec spoločne s odborom životného prostredia urobia dohľad, že či sa to vykonalo. Nie, nie. Obec spoločne, lebo to je nie obecný pozemok, to je urbársky pozemok. Ja som ti posielal tie fotky. Mne fotky čo pomôžu? Urbár musí dať požiadavku, normálne písomnú. Stačí len, a my sme sa dohodli, že nebudeme, ak sa pamätáš, ústne sme sa dohodli, že ju spoločne napíšeme, dá urbár a my spoločne. Ako väčšinový, no väčšinový, okrem SPF-ka, väčšinový majiteľ je obec, že dáme spoločne aj so životným, vyvoláme konanie tam. Ja som tam bol osobne. Pozorne na to, sa to zväčšuje, už to za chvíľu prerastie. Urbár teraz bude mať do 30 dní, bude mať aj valné zhromaždenie. Tak to, možno to v rámci aj rovno toho. Lebo aj valné zhromaždenie potrebuje niečo poriešiť, nejaké nájmy a niečo. To by sme si mali spolu sadnúť ešte. Dobre? Dobre, je v riešení. Máš ešte, Milan, niečo? Ešte by som mohol k tej zastávke na tých sandrikoch. Tá vlastne bola presunutá. To, že bola presunutá, nebolo to šťastné riešenie, ale dobre. Ale dokiaľ viem, ani na SAD nikto nedal vedieť, že sa také niečo ide robiť. Že do spravil. Že do spravil, keď vyrieši sa. A tam som sa potom dopočul, že tá zastávka sa presúvala kvôli tomu, že je tam prechod rovno proti zastávke. Nie. Tak by bolo povedané. Jedna z variant bola to, ale zaujímavé, že na SAD-ke mi povedali, že je to lepšie riešenie, lebo je tam prechod. Ale inšie povedali inde, dobre, ale to nejdeme sa baviť o tom. Majiteľ, ktorý tam býval, mu vadilo z toho dôvodu, že v nočných hodinách na zastávke sedeli a popíjali alkoholické nápoje a rušilo ho to. Sedávajú. Prosím? Sedávajú a popíjajú a sedávajú vandalizujú, by som to doslova nazval. A robia. Tiež by nebolo od veci, aspoň chvíľami alebo do nejakého času monitorovať nejakú fotopascu alebo kameru ten priestor. Lebo nedá sa tam zabezpečiť obnova aleje, ktorú by sme chceli teda realizovať, hej, dlhodobo sa snažíme. Dochádza tam k ničeniu turistického značenia niekoľkokrát. Áno. Dochádza k rozbíjaniu, rozkopávaniu toho betónového koša niekoľkokrát opakovane. Ja neviem, počuť aj nejaké, čo sa týka aj toho oplotenia, nejaké deštrukčné činnosti. Hej. Ja som akože nad tým uvažoval, že to, že tú zastávku presunul náspäť, akože podľa mňa bolo lepšie, keď bola tam, kde bola, ale skôr som rozmýšľal nad tým, že ten prechod, keby sa dalo do budúcna, keď tento sa zoderí a bude sa na novo malovať, že by sa presunul dole nižšie, k tomu zábradliu, lebo tam málo podstatenie, hore si myslím, tam nemá. Nie. Lebo to je prechod z voľnej plochy priamo do budovy. Tak to vám poviem. Prechod ako taký nám momentálne je tam, pretože je tam. Ako náhle by sme chceli budovať nový prechod, musíš už podľa nových norieb osvetlený, všetko tam tak, ako má byť. Na rohu tej budovy, kde opisuje Radko, tak tam je takisto lampa, asi v podobnom pomere od toho prechodu, ako je teraz. Na rohu tej budovy, oproti predajne príborov, je tiež lampa, takisto osvetlovala by ten prechod. Ale to musí vyosvetlené podľa noriem, nie že lampa. Nemôže to byť len osvetlenie. Na svete je to sa z jednej z druhej strany. Tak, dobre, pani Pčanová, čiže to
toto je vlastne len akože oprava existujúceho prechodu, hej, nie? Jestvujúci. Jasné. Ja by som sa len tej zastávke chcela spýtať, že či by sa skôr neriešil taký problém, tu máme pána riaditeľa, pána inžiniera Tomaškoviča, zamestnanci do firmy dochádzajú autobusom, to už viacej razy som videla, oni zosadnú na tej zastávke a idú pešo k vám do firmy. Či by sa skôr nedalo už v rámci toho, že sa bude tá zastávka riešiť, že ju posunúť hore vyššie na ten rovný úsek, a aby aj do Dara, trebárs keď idú nejakí zamestnanci aj ku vám, tak mali by to bližšie a vyhli by sme sa aj tomuto, že či ho bude tam medzi stromami, lebo tam medzi stromami, neviem, ale treba aj toto zvažovať. A z druhej strany, kde bude zastávka? Veď sa tam tie bunkre, lebo čo no tak odbočí na tú stranu. Súkromný pozor. Ale zase na druhej strane, tí, čo bývajú v tých prvých činžákoch, satelitských, by to mali zase strašne ďaleko. To je jedna strana. A to zase budeme hovoriť o tých činžákoch a o pri jednote, čo je zastávka autobusová, tak to treba presunúť v činžákoch. Neviem, či koľko zamestnancov chodí autobusom, tak veľa, ale zase... Jedno a dvoch. Treba si uvedomiť, nie, ja vám vysvetlím, treba si uvedomiť aj ďalšiu vec. Vybudovanie novej zastávky už nie je tak, ako teraz, že zastaví autobus na krajnici. Vybudovanie novej zastávky vyžaduje to, aby tam bol odbočovací pruh aj so všetkým, čo tomu prináleží. To je to niečo obdobné, ako keď vám hovorím o tom prechode. Už podľa normy, keď ho chcete. Je zastávka a potom je to... Nástupný ostrovček. No, to treba uvažovať s tým, keď to bude nové. Viete, ja neverím, že sa to nedá. Sme radi, že máme zastávky tak, ako máme a že nám zastávky zatiaľ nechcú rušiť. Lebo čo ja viem, tak väčšinou Sadka má tendenciu zastávky ako také rušiť. Lebo údajne za ne musia platiť, tak? Nie. Ja neverím, že má. Nemusia absolútne nič platiť a to je na dlhú debatu, čo sa týka pána Polóniho, že on vlastne vlastní skoro všetky zastávky vo väčších mestách. Ja som počul o tom, že keď chodil autobus Štiavnica a Bratislava, tak tam v nejakej dedine zastávku zrušili, pretože za ne museli platiť. No, jasné. Voľať na Levitku Heru, nie, kraj až tak ďalej, ale... Túto tému nechajme radšej tak. Dobre, nemáte do diskusie, keď nič už? Ja možno len jednu vec. No. Že ohľadom jesenného upratovania veľkokapacitné kontajnery budú rozmiestnené v obci po všech svety. Dám potom ešte von tú informáciu, ale by sa ľudia pýtali, alebo keď na kamery, že kontajnery budú umiestnené zhruba o 2 týždne. A bude to potom ako v rozhlase, alebo len na internete, alebo viete? Uvidíme SMS hlásnik, vlastne všetky možné prostriedky. A do rozhlasu, lebo da, ktorí ľudia nemajú. Však aj v rozhlase býva. Rozhlada SMS hlásnik, všetky spôsoby, že aký... Na tie tabule, dať oznám. Dobre, tak aby ste vedeli. Ďakujem. Dobre. Nakoľko vlastne v tomto zložení, ako ste tu, máme... Posledné zastupiteľstvo, o týždeň sú voľby, niektorí z vás kandidujú, niektorí z vás nekandidujú. Dovolte, aby som sa vám poďakoval všetkým za spoluprácu. Mám tu aj nejakú štatistiku za 4 roky, kdokoľko bol na zastupiteľstvách, nejdem hovoriť všetkých, poviem len tých, čo... majú plný počet prítomných na všetkých zastupiteľstvách a plný počet má len jeden. Takže to je Milan Tomaškovič. Ten bol aj s dneskajším dňom, za 4 roky bolo 20 zastupiteľstiev, takže na všetkých 20 zastupiteľstvách sa zúčastnil, aj keď sa stalo, že skôr odišiel alebo čo, ale má najviac
príchodov a druhý je Edobača. Tým menej nejdem hovoriť, ale zhruba sa to jeden poslanec tu má len 11. Ale ostatní sa pohybujete v norme. Norme a takisto... Ty si bol v tom lepšom priemere, prítomný si bol 16 krát. Tak aspoň nás prečítajte, čo sme tu... Ja, chcete to vedieť? Ja vám môžem prečítať všetkých. Edobača, no rátajte, že brali sme bez dnešného, takže 19 zastupiteľstiev. Takže bez dnešného, to nechce sa mi pripočítavať, ale Edobača 18, pani Fraňová 13, Ferko Holenda 14, Peter Krumláko som vravel 16, Michal Kostolánsky 16, Ľubica Ološtiaková 11, Považanová Mária 16, ako som vravel, Milan Tomáškovič 19, pani Tošalová 17, mu nesmieme zabudnúť aj na Peťa Fridricha, preto pani Fraňová mala toľko, koľko mala. Peťo Fridrich mal 2 a vlastne dneska aj začal, aj skončil pán Radován Šušovica. Takže jeden. To je takto. Potom máme nejaké komisie, neviem, či aj to chcete vedieť, ako zasadali alebo nezasadali. Ale len vám poviem, že najčastejšie zasadujúca komisia bola viac menej finančná a majetková. Tam bolo v podstate... Potom sme mali komisiu, toto je majetková, majetková zasadala pravidelne v roku 2019, no spolu 11 krát sa zasadalo za tie 4 roky, dobre sme pochopili. Potom sme mali komisiu, kultúrnu, tá zasadla za tieto 4 roky 5 krát, tam skôr menej bolo z toho dôvodu, nakoľko bol. Treba rátať s tým, že toto volebné obdobie bolo špecifické, lebo bolo zasiahnuté aj covidom. Takže treba to aj z toho aspektu brať. Finančná vlastne zasadala takmer pred každým, okrem tohto, pred každým zastupiteľstvom. Tak to môžeme kopírovať zastupiteľstvo. Športová komisia, pokiaľ my viem, máme informácie, zasadala jedenkrát za 4 roky. A komisia na ochranu verejného záujmu nezasadla ani raz. Nie, to nie. Komisia verejného záujmu, takto. Ja odovzdávam rok čo rok daňové nejaké priznanie alebo odpočet, že koľko som zarobil daňové majetkové priznanie. To isté odovzdáva riaditeľ základnej školy, to isté odovzdáva riaditeľka materskej školy a odovzdáva komisia verejného záujmu, toto mala otvoriť, prehodnotiť a spraviť z toho zápisnicu. Nuž, nestalo sa tak. Kto je predseda? To sme ani nevedeli. Ja viem, kto je predseda. Nechaj mi to tak. Dobre, ešte raz vám všetkých ďakujem. A chcel by som vám aspoň takú malú drobnosť odovzdať, keď už...
Okrem tých odmien, ktoré budete mať koncov roka. A to nie sú tam. Tie nie sú tam. Nie sú tam. Žiadne všetky. A sme hneď prešli pre Petra Krumor. Ďakujem. Ďakujem pekne. Milan Tomáš Kurvič. Aby si vymyslel, ne? Aby si nikde vymyslel, ne? Nakoniec. Trest. Edmund Bača. Ďakujem. Ďaká. Ďaká. No. Chába, Žurče, za 4 roky môj zaplatiť. Ďakujem. Si môžem zaplatiť 4 roky. Čo? Že hovorí Peťa, že tu máme účet a môžeme uhradiť tie 4 roky, čo sme pracovali. Ďakujem pekne. Ďakujem. Hovorí, prejme vás. Jasné. Oho, ďakujem krásne. Ešte raz oplatilo za tie písmo. Jasné. Ešte raz vám ďakujem za spoluprácu a verím, že tí, ktorí kandidujete, občania budú mať šťastnú ruku a buď prejdete alebo neprejdete. Neviem, či chcete vedieť, ešte vám môžem povedať, kto kandiduje alebo nekandiduje, ale všetko je na internete a každý je tam oznámený. Voľby 29. od 7. do 20. Zmena, aby ste vedeli, Banskej Hodrušik, volebný okrsok číslo 1, stabilne na Tergotni, na Dolnej Hámre zmena nebude tu, pretože sú zložitejšie voľby a väčšie na priestory, tak bude v klube mladých na Kyslej, čo už aj obyvatelia dávno chceli, pretože aby neboli schody, takže bude tam a na kopaní si ja tradične bývalo, MNV, ako tu to voláme. Na druhom poschodí, hej? No, takže... Na druhom, ale chodí sa od... Ďakujem pekne za účasť a s mnohými z vás sa stretnem zrejme na ďalšom zastupiteľstve. Ešte raz vám ďakujem pekne. Ďakujem za spoluprácu a nech sa vám v ďalšom volebnom období darí a darí lepšie. Aj po tej finančnej stránke a tak ďalej. Na všetko sú tabletky. Ďakujem pekne. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to práve miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.